Aha, takto sa pária delfíny. No nič. Teda, čauko, čus a vítajte pri ďalšom videu. Dneska sa budem zaoberať až dvomi témami. No, poďme hneď šupnúť na tú prvú. Viete čo? Zaujímalo by ma, jak je to u vás na škole, jak je to úplne na iných školách, je to v iných krajinách, ja neviem celkovo. Ako je to s školstvom, či dokáže byť normálna škola. Asi normálna škola neexistuje, ale či dokázala by byť taká škola, že má dobrú riaditeľku, dobrých učiteľov, to znamená šťastných študentov, keď študenti nikdy nebudú šťastní, lebo sú v škole. A u nás v škole to určite není normálna škola a určite není dobrá. Máme náhodou riaditeľku, ktorá buzeruje a buzeruje. Z toho sú všetci okolo nej, všetci pod ňou, všetci všade je nasraní. Nasraní navonok, je taká, jej, všetko dobré, všetko fajn. A keď ju spoznáte, keď po ňou pracujete niečo, tak konec buzeruje a buzeruje. Ako niektoré ženy, no. Ale o tom indy. Takže poviem vám, jak to teraz v posledných rokoch na našej škole chodí. Z toho, že riaditeľka buzeruje, sa tí učitelia, ktorí majú nejaké dobré učia, alebo ktorí si myslia, že aspoň naučia, veľmi dobre učia, sa nasrú z toho, že im stále hovorí, že zle učia. No, a z toho vyplýva, že namiesto dobrej fyzikárky, alebo fyzikára, slovenčinára, dostanete nejakého úchyláka, čo sa nám môže len ľahko stať, alebo dostanete niekoho, kto vás naučí akurát tak usmievať sa. No, nebudem to už ďalej rozoberať, bola by to dlhá diskusia, pretože u nás v škole sa dejú také veci, že by im nikto neporozumel. Uverte, že ne. Takže šupneme hneď na druhú tému. Takže skočíme hneď na druhú tému. K tomu si zoberiem tento tablet. Môžeš povedať, ako sa to volalo? Family Park. Tam presne to, neviem sa rozprávať o tom, kde sme boli v sobotu. Family Park je vlastne zábavný park v Rakúsku pri Neusiedlerskom jazere. No, to si vlastne môžete nájsť aj sami. Je to asi tak hodinku cesty od Bratislavy, teda po dálnici, inak neviem. A okrem toho je tam aj otvorené o 8 hodín. Môžete ísť na každý kolotoč, koľkokrát chcete, ktorý vás baví, kam chcete. Všetko je tam kolotoč od vymyslu sveta, každý rok pribúda jeden nový. A to, čo je tento rok, to vám nepoviem. Vždycky tie kolotoče nové pribúdajú až po konci sezóny, pretože voilà, prekvápko. Takže zaplatíte okolo 20 € a máte 8 hodín zábavy. Podľa mňa celkom dobré. Skočili sme tam kedy? Oni tuším otvárajú o 10. Prišli sme tam akorát na 10. O 9. otvárajú, o 10. začínajú kolotoče. A užili sme sa celý deň rôzne, tam boli reštiky. No víte, v Rakúsku. Ale fakt odporúčam. Žiadne fotky odtiaľ nemám, lebo nechcel som stratiť foťák, aj tak tie veci, čo už sme mali so sebou, už to by bolo dosť. A bylo strašné horko, než si nevíte predstaviť. Všetci sa potili, všetci a tí rady na vodné kolotoče, to bylo nemožné. Ale stalo to potom za to, všetci potom osviežení a potom mohli zase behať. Máme tam veľmi dobrú zmrzlinu. No nevadí, viac vám k tomu nepoviem, dám to tam takým rúškom tajomná. A keď chcete viac zistiť, alebo zistiť, aké to tam je, ako to bolo, tak sa ma buď opýtajte v komentároch, alebo choďte si tam sami, čo je podľa mňa najlepšie. A potom môžete kľudne porozprávať o svojich zážitkoch, alebo keď tak napísať v komentári. Takže na toto videjko to bolo už aj všetko. Zvidíme sa zase pri nejakom ďalšom. Takže čauko, čus, nezabudnite pičus.